Ja dneska budeme hrať Clash Royale. Budem mať tento celý Goblin deck. To bude celé challenge. Skoro všetkých mám na level 8 až na toto. A jedného opičáka som si vymazal. Ktorý bol. Tak. Asi ten takto môže iný bol. Ale neviem. Dobre. Môžeme, idem rovno na to. Som v aréne 9. Tak hľadajme, či to bude ťažké, alebo ne. Tu pošlem ísť. Tu rovno Goblin Barrel hodím. Tu bude ten Dart Goblin. Dobre. Ty vole. A tak som to nemohol dať. Čo? Ne. Asi už som prišiel jednu väžu. Kúrňa. Tu si dáme ešte veží toho tu, blbca. Veľkého toho. Počkej, prečo nemám hram, toho tak sere. Tu pošlem Goblin Barrel. Joj. Dobre, brali sme aspoň na čo. Ale ho. Dobre, chytil som ich. Ty vole. Neveľ najlepší deck. Ty vole. Ešte skúsim jednu. A ja nechcem prísť o všetky trofejky. Hrajem proti piesku. A proti bičke to je challenge. Dám Dart Goblinov. Mám ešte Spear Goblinov. Ale tu proti tej bičke sa nedá hrať. To je príliš OP. A to... Dobre, minus. Tam hodím Goblin Barrel. A som v riti. Chytil na ktorý... To je... V riti to sa nedá hrať. Strašne slabé. No poďte. Ale to je friť. No písty. No už som minus. To sa nedá hrať. Ale to kašľam. A už ďalej nejdem hrať. Sa nedá proti takým pičovinom. Kurva. Dobre, Goblin deck je strašne na hovno.